Byty Medická. Časový harmonogram výstavby projektu. Zahájenie stavby bytového projektu apríl 2025. Zápis rozostávanej stavby na katastre december 2025. Ukončenie výstavby december 2026. Tento ambiciózny projekt zahŕňa dva moderné apartmánové domy situované na uliciach Považská a Medická v Košiciach. Výnimočná lokalita patrí medzi najväčšie výhody tohto polyfunkčného objektu. Bezprostredná blízkosť do centra mesta, iba 10 minút chôdze od jeho srdca a len 5 minút od univerzitnej nemocnice robia z projektu Byty Medická skvelú voľbu na bývanie ako aj investíciu do budúcna. Apartmánové domy sú navrhnuté pre ten najvyšší štandard bývania. Kvalitné podlahové vykurovanie, protihlukové priečky, 6-komorové trojskla od spoločnosti Slovaktuál či zateplovacie systémy firmy Sto na fasáde to najlepšie, čo súčasný trh ponúka. Projekt Byty Medická je zameraný predovšetkým na menšie, jednozbové a dvojizbové byty, ktoré sú v danej lokalite veľkým nedostatkom. Myslovo sa aj na náročnejších klientov, pre ktorých sú v ponuke niekoľko veľkometrážnych štvorizbových bytov. Začiatok výstavby bol naplánovaný na jar 2025. Projekt zahŕňa aj exteriérové parkoviská a na prvom nadzemnom podlaží budú umiestnené 4 obchodné priestory. Okrem toho sa plánuje aj modernizácia križovatky ulic Medická a Považská, vrátane nového verejného osvetlenia.